Ďalší účinkujúci, ktorý sem príde, tam ja mám s ním väčšinou problém, že mám veľký problém zistiť, akého je pohlavia. On ako príde a vyzerá ako muž, potom začne rozprávať, zase teraz zapochybujete a ja mám taký pocit, že on tam dole má všetko. Teda aj to, čím dáva vlastne nový rozmer tomu, keď mu niekto povie, že pojeb sa. Dámy a páni, Ivo Ladyžinský! Hej, na piči. Počkajte, na piči. Toto mi povie, takto ma uvedie človek, ktorý nosí takéto tričko. Všimli ste si tento detail, túto vychytávku? Prosím ťa, poprosím svojho asistenta modela. Bububuty. Buček, buban, bruchala, tribula. Nič zlo nemôže. Čo k tomu viacej dodať, akože... Zláčino, nebež, bo sa zjebeš. No, takto. Ja, tak ako mnohí z vás, som ako naozaj, že old school, áno. Že hetero, áno. To je akože, není nad kúsok očúraného mäska. Keď umiluješ niečo riešiť, a to nehovorím o kofole, áno. Už od malička som proste bol presvedčený o tom, že túto líniu si budem dlho držať, napriek tomu, že som robil roky v modelingu a napriek tomu, že som sa v poslednej dobe skamarátil aj s Jankom Gorduličom, vedel som, že budem obhajovať tieto línie. No, viete, mal som vždy také zážitky, ktoré ma k tomu viedli, že musíte byť akože hrozný balíč, viete, a to, že tak minule mi tiež kamarát hovoril, že tak išli po nás tie baby, hovorím, že jak tak po nás išli, až odišli, hovorím, dobre to začína. Keď som bol menší, sme mali 13 rokov, prvý sex s babami z Časaku, hrozná žúrka, čučo, archívne ročníkové, bolo všetko, ne? A teraz kamarát mal voľný byt, rodičia išli do Senca, do Eroha, rekreáciu, teraz sme to tam roztočili, zrazu suseda a kamarát, čo mu patril ten byt, otvoril systém, 13-ročný sme asi boli, otvoril systémom, že v jednej ruke mal cigaru a v druhej koňak držal, flašku, ne? On tak zneistila suseda, pozerá sa na ňo a hovorí mu, že no a Janko, prosím ťa, a rodičov máš doma? On sa nadýchol, usmiel sa v našom hetero štýle, odpil z koňaku, dal si šľúka z cigary, odklepol na zem a hovorí, že čo myslíš? Jaký štýl? Áno, to ste predurčení. To budete vedieť, ako že to tam je. Potom už keď ste starší, tak sa o to zaujímate stále viac a viac a musíte chodiť kupovať šprcky. Viete, aké to je trápne zo začiatku, neviete, jak to pomenovať, jak si to pýtať, ale potom sa akože kolega sa usmieva, vie, o čom hovorí. Zdravím naše rady. Tak tiež už som tam potom, ako ste už tam ako doma, takže, ale prvýkrát to bolo celkom. To som objavil vtedy, akože existujú oné šprcky s príchuťou a hovorím, máte, že jahodové? Oni, že samozrejme, tak dajte s ananásovou príchuťou, že jasne, dajte, s banánovou máme, dávajte s banánovou, máte také, že kiwi príchuť, máme. Som sa nadýchol ďalšiu príchuť a ten predajca na mňa pozrel a hovorí, a ty chceš jebať alebo variť kompot? Pič. No, ale som sa nedal, chodím stále k ním, už ma poznajú. Minule tam dojdem a už na mňa z diaľky kričia, že pán Ladyžinský, máme nové, že nový model, hovorím, fajn, že čo je novinka, že čierne. Na čo mi to ponúka, kokot? Však čierna zoštihluje, ne? Na čo mi to ako... Minule som tam bol tiež, to som tam mal nejakú reklamáciu, hovorím, reklamujem vám to, čo sa stalo, deravé, hovorím, ne, predali ste mi také, čo sa ohýbajú. Tak... No, ale bojujem s tým stále, je to dobré, je to veľmi dobré toto, ako... Takto, tým, že som robil modelingu, mnohí si myslia, že akože ma berú tie chudé baby a tak. Ako však, prečo, mňa berú aj také, akože iné, fakt, niektoré som mal fakt akože staré, že
síce mala 15, ale vyzerala na 12. Takto, dobre? Ale tie tučné majú tiež svoje čaro, lebo poprvé si hovorím, dobrý kokot nepreberá, po druhé, kde chytíš tam cecky. Je to skvelé. Ja som rozmýšľal, minule som bol v Čechách robiť stand-up a tiež na nejakú takúto tému a bolo tam dačo, že som im chcel vysvetliť bratom Čechom, že oni majú hrozne pekný výraz na také akože kyprejšie ženy, že boubelka. Vieme, čo to je, ale v češtine to parádne znieje, tak som rozmýšľal nad niečím, že nájdem také synonymum v slovenčine, že tiež by ste to povedal a hneď každému by bolo jasné v Čechách, na Slovensku, že myslíte na takú, tak jemne myslíte na takú možno troška ženu, ktorá viacej papá, ako kaká, ale tak potom som na to prišiel, dlho som rozmýšľal a prišiel som na to. Boubelka, po slovensky tučná piča. Ale viete, to sa vám môže stať zase tie tučnejšie, treba dakedy, viete, akože nič zlom, už sme postúpili predsa len Bratislava 21. storočie, ale niektoré smrdia potom, ale čo vám k tomu mám povedať, vždy je lepšie, ako keď smrdí potom, lebo niektorá smrdí aj predtým, aj potom. Áno. Čiže ako, ja si myslím, že ako byť hetero je celkom zábavné, ale neviem, či ste si všimli, a často to v televízii hovoria v poslednej dobe, ja si myslím, že to súvisí s tým globálnym oteplovaním. Dal som si okuliare, dojebal som si mladistvý imič na chvíľu, ideme ďalej. Globálne oteplovanie podľa mňa naozaj existuje a v poslednej dobe podľa mňa akože zasiahlo dosť výrazne do tých našich sfér, čiže akože show business. Ja vám neviem fakt povedať, že čím to bude. Akože... Takto, ja by som začal túto témičku našim príslovím, ktoré som už spomínal, že povedz mi ja ti poviem, kto si. To je u nás v Národnom divadle veľmi obľúbené. Prípadne staré slovenské homosexuálne príslovie láska prechádza cez žalúďok. A na mnohých to plývalo na nás už akože od malička. Že keď vás rodičia strašili a hovorili vám tie hrôzo strašné rozprávky, no čo robia všetky strašidielka, čo robia? Že bu, už aké slovíčka? Bu, to, čo má Janko na tričku. Ako bu, tie 3 mená, by som to nazval ako, že bu production. Logo by som videl v takých teplých jesenných tónoch. Áno. Treba, oni by mohli mať aj takého poradcu na životný štýl a varenie, napríklad, to by mohol byť Bukovský. Ako, s týmto menom, akože radiť ženám, s menom Bukovský. Ja by som sa skoro orientoval na nejaké, že teplé predjedlá, niečo malé, len tak, že burizóny, alebo idem do lesa, vychutnávam si teplé jesenné tóny, k tomu zbieram bukvice. Aby som sa nestratil, držím v rukách buzolu, vidím kvetiny, natrhám ich celú bukrétu, vyjdem z lesa, sadnem do svojho obľúbeného auta, bugina, pustím si svoju obľúbenú hudbu, bukasový masív. No čo vám budem hovoriť? Je to celé také bu. Niektorí sa proste stále taja touto orientáciou. Poznám takých v tom našom showbiznise, že akože chcú mať taký drsný imidž, chcú byť stále idol žien, chcú byť možno niečo také ako, čo ja viem, ex-manžel Madony Guy Ritchie. Nakoniec toho vypáli, že sú viacej Guy ako Ritchie, ale akože snažia sa hrozne. Viete? Takže napríklad je to všade, naši sú všade. Čo vám budem hovoriť? Napríklad, že obľúbenú farbu teplých Číňanov, tak kto pozná? Správne, rýžová. Čo? Pekné. Aj k tomu tričku Janko má veľmi pekné kopačky, ktoré ja nazývam bukačky. Je to už zladené k tomu tričku. Ale napríklad viete, čo vznikne zo sexu
cukrára a astronóma. Narodí sa im Orion, čokoládová hviezda. Milé. No, to len tak na okraj. Samozrejme, ja som sa tiež teda snažil dneska prispôsobiť, aj keď musím priznať, moje roky modelingu sú tie tam. Spredu ako celkom sa akože dá, dobre, dávam síce varovný prstíček, výkričníček, ale takto z boku. Áno, musím sa priznať, imič, pavúk zhltol hrášok. Áno, je to krásne. Počkajte, možno mám ešte túto zopár ružovou fixkou popísaných. No, mňa sa tiež častokrát pýtajú, to na čo narážal Janko, že či som homosexuál. Hovorím, ja nie, ale môj partner, s ktorým žijem, je vraj buzerant. Takže ja skutočne s tým nemám nič spoločné. Často sa snažia moji kamaráti oponovať, že ja s tým, čo som, a aký mám koníček, že ja nemôžem byť predsa, akože musím byť Hovorím, že povedz mi koníček. A on hovorí, že ja mám taký mužný koníček, ja som polovník. Hovorím, polovník, akože kožená kamizolka. A že klobúčik s pérečkom. Čisté hetero, ne? Že puška, symbol falusu. Na koho mieríš? Na malého jezajka s takými uškami. No to je jaký, že hetero koníček. Ďalší, že ja som rybár. Jasná udica, hrubá, symbol falusu, varovný prstiček. A čo, koho chytáš? Kaprokáras. Čo robí kaprokáras s tou pusinou? Akože hetero, chlapci, akože priznajme si to, akože zo srdiečka. Skutočne, že však, a čo je na tom? Čo je fuj, to je ňam, najprv do kakáča, potom do papáča. Ako buďme už otvorení, už je 21. storočie, akože normálne, Bu Production volá. Naše rady sú stále otvorené. Minule som tiež, má niekto teda pochybnosti, alebo niektorá z dievčat o svojom priateľovi, môžete mi kľudne povedať, aký má koníček, ja to proste dešifrujem. Jaký má koníček tvoj heterosexuálny priateľ? Jej kuchár. Bože. A biela je jaká šik, čo? Stále chodí v bielom, troška také však. Chcel by byť černoch, však. A nožík, troška sadomaso, práso, švác, tú mrkvičku, jak šúpe. Čo? Domov príde a poviete, sflíknute jak cibuli, píno, ošúpete jak cibulu. Minule tiež som bol a jedna slečna sa túto moju debatu snažila zachrániť. Analyzoval som tie koničky, samozrejme hetero, ktoré nič nebolo hetero. A ona už, keď som ich tam všetkých akože dojebal, tak sa to snažila zachrániť a hovorí, že môj priateľ, že on lepí modely. Modelár lepí modely a ja hovorím, a to čo si namýšľaš? Dneska ráno tak polepený model odo mňa odišiel. Na tváričke ofinku mal polepenú. Ja za svoj život som polepil toľko modelov, že až. Takže zatiaľ sa s vami lúčim. Bu Production volá, očakáva vás. Povedz mi, čo? Ja ti poviem, kto si. Čaute. Ivo Hetero Ladišinský.